Alenka, píšete teda, že sa neoplatí sporiť v bankách, pretože sú tam nejaké poplatky za vedenie účtu. Áno, sú banky, ktoré účty spoplatňujú a potom sú banky, ktoré poskytujú aj účty zdarma. A sú banky teda, ktoré aj tie spoplatnené účty za určitých podmienok dokážu urobiť zdarma. Len musíte spĺňať určité podmienky, to znamená, sú tam nejaké trvalé príkazy, platby kartou a podobne. Ak sa chcete vyhnúť týmto poplatkom, sú banky, ktoré vás nepodmienujú ničím a dokážu vám urobiť bežný účet zdarma. Ale ja osobne by som nesporil na bežnom účte, radšej by som si vytváral tú nejakú stabilnú finančnú rezervu na sporiacom účte, ale ten je samozrejme podmienený bežným účtom v banke. Takže radšej si sporiť na sporiacom účte, kde nemáte úplný dosah na tie peniaze, pretože ich častokrát vieme hneď cez kartu minúť z toho bežného účtu. Takže je lepšie ich mať zvlášť v tom sporiacom účte. No ale ak chcete investovať, tak určite nie ani na bežnom účte, ani na sporiacom účte, ale sú na to napríklad podielové fondy, respektíve skôr by som odporúčal ETF fondy, kde je možnosť oslobodenia od dane z výnosov.